Čaute kolegovci, to je Daniel Maďar, pochádzajú z Víťazovec. Hráme Farming Simulator 25, to by mal záujem, prosím vás, pridajte sa ku mne do firmy, budem veľmi spokojný, ak mi s tým pomôžete. Dávame si konfiguračku, strešku, design, také mat flap, toto proste je blbosti, ktoré potrebujem mať dobre kúpiť. Enter. Dobre, opa, traktor, to nevadí. Takže. Čo som kúpil? No nevadí, to bude dobre na zrno. Máme Volvo FH16. Ideme cúvať. Letkové smerovky sú tu. Som veľmi z toho spokojný. Len mi to seká, ale to nevadí. Ideme do ďalšej predajne. Toto sme tu ešte nemali. Čo chcem ešte kúpiť? Gečko nechcem. Paparáci tu sú dole. Ja srandujem. Máme bager, karavan. Karavan dobrá. Taká ruská pesnička je. Máme Tatru 805. No Tatru nechcem. Na co mi? Akože mi chceš povedať, že chceš kúpiť Tatru, hej? Nechcem. Vy rozhodujete, čo mám kúpiť. Aj Harley, kúp sebe. Aj bože. Kombajn. No, susedov kombajn. Froschstiert. Forchirt E514, no proste kúpim, no proste idem do obchodu, kúpim sebe kombajn, no. A Toňo bude spokojný. Takže ideme do obchodu, harvesting, počkaj, balíkovač, dobre to porozmýšľame. No a hľadáme kombajn, taký som slepý, že ho ani nevidím. Takže tak, mne treba nastaviť späťaky. Do keľu nevidím, kde je kombajn. To zdržím veľa času pri tom. Kde sú kombajny? Toto nechcem, toto je kombajny. Tu sú drbnuté kombajny. Zoberiem ten Toňov. Dobre. No, zobrazíš sa, alebo čo? Farba, toto. Yes. Tvrtý, vysoký. Kúpiť. Urobíme si